Čaute ľudia, meno je Peťo TV a ja vás vítam na člane. Tento diel sa bude zaobchádzať o Bandicam a ako s ním natáčať a tak ďalej. Nastavenia zvuku, ako natáčať s Bandicam, aby vám proste išiel zvuk, všetkrat budem hovoriť. Tak, ak máte Windows 10 ako ja, ako vidíte, hej, tak bude vám to možno určite fungovať. Ešte v komentároch napíšte, ak vám to funguje, tak v komentároch napíšte, aký máte Windows a hocičo. Ja vám to poradím a natočím ďalšie video a pre vás. Tak, zapneme si Bandicam, už som mám zapnuté. Ako vidíte, tu mám režim nahrávania obrazovky. Dáme si túto poviem nejaký rámček, klikneme si na tento rámček a tu máme, že hlavný, tu sa nám to otvára, keď chcete niečo nájsť, no natočíme, tak dáte otvoriť a to je úplne všetko, čo točím. Tu máte potom hlavný, ešte tu máte video, to si potom povieme aj obrázok. Teraz ideme vraviť o video a to bude to, ako si to nastaviť, keď máte hociaký Windows. Dáme si tu, ako vidíte, že máme nastavenia. Šuknem si na to a tu máme Microsoft Phone, Smart Audio HD. Ak máte tieto tri možnosti, tam to môže fungovať. Tak dáme si túto dolnú možnosť a tu si dáme úplne tú istú. Tu si dáte nahrať zvuk, ak by ste si to dali head, tak by vám to nenahrávalo zvuk, dáte si tu takto fajku. A tu dáme dva zmiešané zvuky, dáme takto. Dáme OK a bude nám tam fungovať. Ak sa to malý dielik páčil, môžete dať like a ja sa s vami učím Peťo TV, tak